Ale každému pekný večer. Dneska je štvrtok, čas na webinár. Pýtal som sa na to video. Ďakujem, Jožko, už som doma od pondelka, čiže som sa aj zregeneroval, aj prispôsobil. Pýtal som sa na to video, lebo toto video, keď som naposledy púšťal, tak ste mi avizovali, že vám to išlo. No ale ja som napojený na kábel, internet mám plný signál, tak neviem, ale nič to nevadí. Skúsime to na budúce. Čiže ešte raz vás vítam dnes na tomto dnešnom webinári. Pokiaľ by sa vám zdalo, že sa mi nekrúti tak jazyk ako obvykle, prosím vás, nie je to tým, že som si niečo vypil, ale dneska som 2 hodiny strávil u zubára, ešte teraz mám trošku strpnuté pery a jazyk. Takže pokiaľ to bude trošku badať, tak nie je to kvôli alkoholu, ale kvôli tomu, že som absolvoval dneska celkom zložitú procedúru. No, čiže vitajte, moje meno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným webinárom. Predtým, ako sa dáme do práce, prosím vás, dajte mi spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či nie je nejaký problém, napíšte mi nejaké plusky alebo mínusky, pokiaľ niekto má problém. Karla, áno, OK, čiže vyzerá to, ďakujem za feedback, čiže vyzerá to, že by malo byť všetko v poriadku. Čiže poďme na to, predtým by som si dovolil ešte dať taký krátky prieskum, koho tu dnes máme. Čiže prosím vás, zakrúžkujte mi to kolečko pred tými riadkami. Tu dnes máme nových ľudí, či sú klasika, tí, ktorí sú takí prívrženci, ktorí každý webinár sa pripájajú a tešia sa, že ma uvidia. V krátkosti čaká nás teraz také veľmi hektické obdobie spoločnosti Skyway, nakoľko určite väčšina z vás vie, že sa chystá spoločnosť na celosvetovú výstavu inovatívnych dopravných systémov do Berlína 20. až 23. septembra. Potom koncom septembra má byť dokončený Ekotechnopark, o čom budem samozrejme hovoriť. V októbri má začať certifikačný proces. No a samozrejme, čo sa týka nás na Slovensku v Čechách, rozbehli sme radu otvorených prezentácií. Máte tie prezentácie možnosť vidieť na vašich stránkach
Tam, kde si kliknete na webináre a pod tým je kalendár, kde sú napísané všetky akcie. Takáto najbližšia akcia začína zajtra dvojdňové školenie pre masterov vo Vysokých Tatrách, Grand Hotel Bellevue v Smokovci. Pondelok mám v Bratislave v Aruba Business Centre o 18. hodine otvorenú prezentáciu o spoločnosti Skyway, o príležitosti, čiže pozvite svojich známych, príďte podporiť, pozvite svojich kamarátov, bude to otvorená prezentácia, platiť sa samozrejme nebude, budeme sa vedieť porozprávať a tak ďalej. Budeme mať rad nových materiálov, takže sa naozaj oplatí prísť. No ja si myslím, že už by aj asi vidím, že ten kratučký prieskum hotový, tak ja by som ho stopol. No, o čom bude vlastne dneska reč? Ja vám ďakujem za vyplnenie, ešte raz veľmi srdečne vás vítam, vítam hlavne nováčikov, tých, ktorí sa prihlásili dnes prvýkrát, pevne verím, že nie posledný. Dnešný webinár bude o novej dopravnej technológii, o novom dopravnom systéme pre 21. storočie. Je to celosvetový projekt postupného zavádzania nového dopravného systému. A keď hovoríme, že je to projekt 21. storočie, že je to celosvetový projekt, určite tušíte, že to len nie je tak. Za takýmto projektom proste musí stať človek, ktorý tomuto projektu na 1000% verí, ktorý tomuto projektu venuje hodný kus svojho života. Predstavte si, pán Anatolij Eduardovič Junický pracuje na tomto projekte spoločnosti Skyway na vývoji strunovej technológie 40 rokov. Od roku 1977 sa zaoberá týmto projektom moderného dopravného systému pre 21. storočie. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, ako som už spomínal, vývojár strunovej technológie, strunovej dopravy. O tom ešte trošku budem hovoriť, ale o tých technických veciach na to máme špeciálny webinár, ktorý je každú nedeľu o 18. hodine, čiže pozrite si na svojich stránkach, je tam v tom rámečku, kde sú webináre, stačí kliknúť na link a prihlásiť sa. Tam rozoberáme aj také viac technické veci. Dnes samozrejme na to všetko nie je čas. Vrátim sa k pánovi Junickému. Má ohromné skúsenosti. Je to človek s otvoreným srdcom, je to diplomat, ale popri tom prísny a veľmi, veľmi cieľavedomý. Ja som mal možnosť ho stretnúť, dokonca som bol na jeho oslavách narodenín v apríli v tomto roku. Je to nesmierne otvorený človek, nesmierne vzdelaný človek, ktorý naozaj vie, kam smeruje a vidí do budúcnosti. Mimochodom, mám čerstvé správy od pána Junického, nakoľko prevčerom sa vrátila delegácia českých podnikateľov z Minska, kde si boli pozrieť Ekotechnopark, kde samozrejme stretli pána Junického, kde boli v kanceláriách spoločnosti, vo vývojovom stredisku. A včera, keď som mal takúto otvorenú prezentáciu, takýto webinár v Brne, tak tí chlapci boli, hovorili, že doteraz verili tomu projektu na 100%, teraz veria na 1000%. Na všetky svoje otázky dostali odpovede, všetko im poukazovali. Boli v závode, kde sa vyrába ten Unibus a Unibike, ktoré budú na tej výstave v Berlíne vystavené. Tí chlapci boli nadšení, to bolo vidieť, že naozaj tá cesta nebola zbytočná a hovoria toľko, že takýto projekt, sú to investori, sú to ľudia, ktorí hľadajú možnosti a hovorili, že takáto možnosť ešte v živote sa im nenaskytla. Čiže toľko to, takéto malé odbočenie z tých dojmov zo včerajška, že aký proste dojem urobí tento človek na ľudí, ktorí ho navštívia, ktorí majú možnosť sa s ním z oči v oči porozprávať. Je to samozrejme riadiaci pracovník dvoch celosvetových projektov OSN, autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a vypracoval doteraz viac ako 200 vedeckých prác.
Zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway, toho veľkého, veľkého holdingu. K tým oceneniam snáď ani sa nejak nebudem vyjadrovať, spomeniem len jedno. Pán Anatolij Eduardovič Unický sa hrdí titulom, čestným titulom rytier vedy a umenia. To je titul, ktorý dostávajú úspešní vedci, ktorý dostávajú majitelia veľkých úspešných korporácií. A jedným z takýmto, s jedným takýchto ľudí aj práve pán Junický, je to druhý človek, ktorého poznám. Mám 54 rokov a za svojho života som stretol jedného človeka, ktorý sa hrdil týmto titulom, bol to pán Cepter. A druhým človekom je práve pán Anatolij Junický. O čom budeme dnes hovoriť? Prečo hovorím takým nadšením o tomto dopravnom systéme? Pozrite sa, vo svete je veľa konkurenčných spoločností. Koniec koncov, niektoré tieto spoločnosti budú aj na tej výstave dokonca vedľa nášho stánku. Sú to americké spoločnosti, čínske, japonské, dokonca poľská spoločnosť. Všetci sa sústreďujú buď na tú vysokorýchlostnú dopravu, čiže spojitosť, tá vysokorýchlostná doprava s osobnou dopravou, ale nikto nerieši problémy mestskej dopravy, nikto nerieši problémy nákladnej dopravy, nikto nerieši problémy výkladky, nakládky lodí. A toto všetko, preto je spoločnosť Skyway taká výnimočná, lebo rieši dopravné problémy celistvosti. Či tú mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, dokonca myslí aj na turistov, aby im priblížil viac, aby im dal možnosť chodiť na také miesta, napríklad na chránené miesta, kde väčšinou ľudia nemôžu chodiť a popri tom je tam krásna príroda, krásne okolie, čiže takéto unibajky, mimochodom tento unibajk bude tiež vystavený v Berlíne, čiže oplatí sa tam prísť aspoň na jeden deň, pozrieť sa, bude to ohromná show tam, veľa vystavovateľov, na určite Skyway so svojou technológiou sa medzi tými vystavateľmi nestratí, skôr naopak. Čiže tieto unibajky to sú ľahko športové vyhliadkové dopravy, ktoré sa budú používať v parkoch, v chránených územiach, tam, kde, ako som hovoril už, vo veľkom turisti nemôžu chodiť. Na veľmi zaujímavých miestach, aj na Slovensku, napríklad Malé Karpaty, Nízke Tatry a tak ďalej. Čiže tá využiteľnosť je naozaj, naozaj ohromná. A popri tom, že turisti si budú môcť, sa budú môcť pokochať krásami prírody, tieto systémy budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel, budú si môcť zacvičiť a urobiť si niečo pre svoje zdravie. Čiže poďme naspäť tým hlavným dopravným systémom. Všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway majú jedno spoločné, že sú budované na druhej úrovni. To znamená nad úrovňou zeme 5, 10, 15 metrov na špeciálnych strunových kolajniciach. Tie strunové kolajnice znamenajú toľko, že v tých špeciálnych dutých kolajniciach, predstavte si to ako ičko duté, sú natiahnuté, našponované struny, ktoré majú tú vlastnosť, že keď sú našponované, tak sa zvyšuje nosnosť tých kolajníc až na 250 tón. A vnútrajšok tých kolajníc je vyplnené takou špeciálnou betónovou zmesou. Toľko to technológií, toľko to vám úplne stačí na začiatok. Čiže tá mestská doprava, tam sa budujú, lebo tieto dopravné systémy sa už budujú v Bielorusku. Ja o tom budem hovoriť postupne počas tohto webinára. Mestská doprava, unibusy sa budú pohybovať v mestách, budú dopravovať ľudí z letísk, z predmestí, z osídlisk, do stredu mesta. A samozrejme, nakoľko budú mať dojazdovú vzdialenosť 200 km, je veľmi efektívne týmto dopravným systémom spojiť okolité mesta, mestečka okolo tých veľkomiest, napríklad ako Bratislava, Praha, Košice. Predstavte si, okolko by sa odľahčila mestská doprava, keby takýto dopravný systém bol vybudovaný napríklad na Slovensku, kde prakticky ani nie sú väčšie vzdialenosti medzi mestami ako 200 km.
O koľko aut menej by do tej Bratislavy ráno chodilo, o koľko aut menej by po obede vychádzalo z tej Bratislavy, ako by sa zlepšila tá situácia mestskej dopravy. Nakoľko tieto systémy sú schopné ísť s priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu, kapacita takéhoto unibusu je maximálne do 100 osôb, je to doprava bezpečná, spoľahlivá, samozrejme bude používaná na rýchle premiestňovanie. Mimochodom, tá dopravná kapacita je až 25 tisíc cestujúcich v jednom smere a 25 tisíc cestujúcich v druhom smere. V porovnaní s takou typickou mestskou autobusovou dopravou tá dokáže prepraviť 5 tisíc cestujúcich a to len sa doprava 7 tisíc. Čiže naozaj tento dopravný systém je riešenie pre zápchy, pre tých veľa aut, ktoré momentálne sú v našich mestách. Poďme sa pozrieť trošku na nákladnú dopravu. Unikary budú prepravovať kvapaliny, sypké materiály, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kusový tovar s priemernou rýchlosťou okolo 120 km za hodinu s dojazdom 10 000 km. Čiže ideálne použiť túto nákladnú dopravu pre vnútroštátnu, medzištátnu, aj medzikontinentálnu dopravu. Terajšia priemerná rýchlosť nákladnej dopravy, čiže tej železničnej dopravy, by som povedal, je okolo 35 km za hodinu. To vidíme z toho dôvodu, že hrozne veľa kamionov pribúda na cestách, kde tá priemerná rýchlosť je o niečo vyššia. Čiže nie je tá doterajšia železničná sieť celkom využitá nákladnou dopravou. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, nakoľko tá rýchlosť je do 500 km za hodinu. Dokonca spoločnosť Skyway vyvíja špeciálny, by som povedal, taký rýchlo unibus, rýchlo vlak, ktorý bude jazdiť nad 500 km za hodinu. Mimochodom je to najvyššia rýchlosť na Zemi, ktorá bola dosiahnutá koľajovým dopravným systémom. Dojazd 10 000 km, čiže ako som hovoril, ideálne použiť na spájanie kontinentov. Mimochodom to zasieťovanie Európy, ktoré onedlho začne, tá hlavná trasa by mala viesť z Barcelóny, Berlín, s napojením na Londýn, Moskva a potom neskôr až do Tokia. Doprava je komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Ako som už hovoril, všetky druhy dopravy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni, čiže nadzemským povrchom 5, 10, 15 metrov. Poháňané tieto systémy sú elektrickou energiou, solárnou energiou a keď sa prepne na spaľovací systém, lebo je takáto možnosť, tak spotreba ekopaliva je 0,7 litra na 100 km jedno cestujúceho. Čiže absolútne táto technológia je priateľská k životnému prostrediu a to sa už dostávam práve k tým výhodám, tým ekologickým výhodám, nakoľko týmto dopravným systémom dosiahneme absolútne zníženie znečistenia životného prostredia. Odborníci hovorí o tejto doprave, že environmental friendly, že k prírode priateľská, k životnému prostrediu priateľský dopravný systém. Tu nebudú žiadne prašné, ekologicky nebezpečné násypy, výkopy. Viete, tie návaly, ktoré sa robia pri budovaní železničnej dopravy, neohrozí sa spodná voda, nebude sa brániť migrácii vtákov, zvierat, žiadne záplavy vzhľadom k absencii prekážok. Čiže ten pilierový systém, ktorý je použitý, ktorý drží vlastne tie kolajnice, ten kolajový systém, to je voľne priechodný. Pod tým sa dá obrábať pôda, môže sa pásť dobytok, čiže žiadne zábrany. Tieto systémy sa budujú na 100 rokov. De facto bez údržby. Vydržia rýchlosť vetra 250 km za hodinu. Tsunami do výšky 20 metrov a zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej škály. Čiže aj týmto spôsobom sú unikátne. To, že sa budujú tieto dopravné systémy na druhej úrovni, to
Myslím, neprekvapuje žiadneho odborníka v doprave, nakoľko aj tie konkurenčné spoločnosti za to jedno máme spoločné. Že všetky spoločnosti, ktoré sa vo veľkom zaujímajú o dopravu budúcnosti, všetky spoločnosti navrhujú dopravu na druhej úrovni. Otázka je za akú cenu a s akými vplyvmi. A v tomto spoločnosť Skyway so svojou technológiou nemá konkurenciu. Čiže hovorili som už o nízkej spotrebe paliva. Žiadne vysoké napätie, elektromagnetické vyžarovanie, žiadne výfukové plyny. Nebude potrebné používať sol cez zimu na solenie ciest, na rozmrazovanie. Žiadne opotrebované pneumatiky. Asfaltové koberce a podobné veci. Sociálne výhody, samozrejme, na budúci rok sa začne výstavba konkrétnych cielených projektov. Ináč to nadšenie tých priateľov, tých podnikateľov z Čiech práve aj bolo z tohto smeru, že videli dôkazy, videli rozpracované projekty, ktoré budúci rok sa majú začať realizovať. A to dodáva proste možnosť nových pracovných príležitostí. Samozrejme, spoločnosti, ktoré sa budú podieľať na výstavbe, budú mať z toho celkom slušný príjem, tým pádom štátny rozpočet. Po vybudovaní dopravných systémov samozrejme bude sa vyžadovať vysokokvalifikovaný personál na sledovanie, riadenie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj má to ohromný prínos pre hospodárstvo tej, ktoré krajiny, kde sa tieto dopravné systémy začnú budovať. Humánny aspekt. Prosím vás, ukážte mi dopravný systém, ktorý je humánny. Neexistuje na svete humánny dopravný systém. Všade zomierajú ľudia. Či to je automobilová doprava, železničná doprava, letecká doprava. Za rok na Zemeguli zomrie zhruba 1 300 000 ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny sú invalidi na vozíku. A teraz si predstavte, máme tu dopravný systém, ktorý tomuto môže zabrániť. Postupne ušetrí 10% životov, 20-30%. Potrebuje to viac okomentovať? Ja si myslím, že nie. Úplne jedno, koľkokrát je bezpečnejší ako cestná doprava, železničná, letecká. Zásadná otázka je, že tu sú dopravné nehody alebo nie sú dopravné nehody. Tu sú dopravné nehody vylúčené. Poďme sa pozrieť na perspektívy rozvoja technológie. Či vlastne je tá perspektíva? Lebo o to tu ide. Darmo budeme propagovať projekt, vymýšľať technológiu, keď nebude mať perspektívu. Pozrite sa, internet sa rozšíril. Boli štáty, ktoré bránili k zavedeniu internetu. Nezabránilo sa tomu. Takisto, ako sa doteraz rozvíjalo tých 6 technologických etáp, 5 vlastne technologických etáp, táto je 6. technologická etapa. Počnúc od prvej dopravy, od konského pohonu, cez železničnú dopravu, leteckú, potom to šla elektrika, internet a tak ďalej. Rozvoj nezastavíte. A tu spoločnosť Skyway ponúka naozaj perspektívnu dopravnú technológiu, ktorá je ekologická, ktorá je finančne nenáročná. 4 až 6 krát je lacnejšia výstavba týchto dopravných systémov ako konkurenčná výstavba. 4 až 6 krát je lacnejšia ako momentálne cestná doprava alebo železničná doprava. 18-krát lacnejšia ako magneticko-levitujúce systémy. Čiže z tohto hľadiska naozaj máme to najlepšie, čo v tomto momente svet môže, alebo spoločnosť môže ponúknuť svetu ohľadne dopravných systémov. A začne sa výstavba. Ovplyvní to ďalšie infraštruktúry, ďalšie odvetvia hospodárstva v tomto štáte. Určite áno. To je nová infraštruktúra dopravných systémov. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti, nakoľko tu nehnuteľnosti sa budú budovať novými technológiami. Ja o tom ešte trošku budem hovoriť. Nová infraštruktúra
systémov prepojenia. Nová infraštruktúra výroby náhradných dielov, súčiastok a tak ďalej. Čiže právo môžeme hovoriť, že táto šiesta technologická úroveň to je nová ekonomická evolúcia sveta. O to, že naozaj sme o tom presvedčení, že tá istota tu je. Ja som tiež bol v tých kanceláriách, tiež som bol v tých vývojových priestoroch spoločnosti. Práve tú istotu máme z toho, že pánovi Junickému sa podarilo zhromaždiť jeden ohromný tím vysokokvalifikovaných inžinierov, vynálezcov, konštruktérov, dizajnérov. Momentálne spoločnosť zamestnáva len takýchto vysokokvalifikovaných odborníkov viac ako 150, ktorí samozrejme úspešne načas plnia svoje úlohy. Pozrite si posledné video, ktoré vzniklo z návštevy pána Junického práve toho závodu, kde sa vyrába ten Unibus a Unibike pre výstavu do Berlína. To video je staré asi 10 dní, kde naozaj vidieť tú snahu a pán Junický sám povedal, že všetky práce, ktoré boli naplánované, sú robené na čas. Dokonca aj našich priateľov v Českej republiky tam vpustili, samozrejme museli odovzdať mobily, nesmeli tam fotiť, ale boli v tom závode. Čiže aj to je dôkaz, že naozaj spoločnosť napreduje a to, čo slúbila, doteraz všetko bolo splnené. Poďme sa pozrieť na niektoré projekty, aby sme nehovorili o výhodách. Pozrite sa, pre mňa veľkou neznámou bolo, keď nám pán Junický v apríli rozprával ten jazyk, že má sa budovať líniové mesto spoločnosti Skyway Abu Dhabi. A tam moja otázka to bola, že pán Junický, nie je to trošku čudné, že práve šejkovia chcú budovať takýto dopravný systém, ktorý nemá nič spoločné s ropou? Však oni bohatnú z ropy. A on na to povedal, že pán Solár, vy si myslíte, že šejkovia nevedia, že éra ropy postupne odchádza a že ten vplyv bude stále menší a menší. Sú to elektromobily, sú to ďalšie systémy. Ale práve arabské krajiny chcú byť na čele pri budovaní environmentálnych projektov. Začiatkom tohto roku uvoľnili v Saudskej Arábii, v GCC krajinách, to je tá šeska krajín, ktoré fungujú nejak podobne ako Európska únia, 300 miliárd dolárov na ekologické projekty. Čiže oni dobre vedia, ako ten svet sa bude vyvíjať, že do nekonečna sa nedá spoliehať len na tú ropu, ale ani na to, že kapacitne proste tie dopravné prostriedky, ktoré sú poháňané ropným palivom, nestačia na prenos, na prepravu ľudí, lebo požiadavky sa stále zvyšujú. Čiže tiež potrebujú systém, ktorý je jednak ekologický, ale ktorý vyrieši aj to množstvo ľudí, aby sa mohlo prepraviť. Hlavne v tom arabskom svete. Čiže tieto líniové mestečka majú ohromné výhody, nakoľko môžu byť postavené v púšti. Predstavte si, že žiadny dopravný systém spoločnosti Skyway nepotrebuje dopravu inžinierské siete nainštalovať, natiahnuť káble. Všetko je v tých kolajniciach, či informačné káble, elektrické káble a tak ďalej. Čiže preto sa môže stavať v horách, na púšti, na zavodnených miestach, v neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, dokonca na mori. Spoločnosť Skyway má patent ako stavať tak tieto dopravné systémy priamo na mori. Ja vám to za chvíľku ukážem. Aké sú výhody týchto líniových mesteček a týchto dopravných systémov? Nízke náklady na výstavbu, to sme hovorili. Nízke dopravné náklady. 6-krát nižšie dopravné, respektíve prevádzkové náklady ako konvenčné dopravné systémy. Nízka energetická náročnosť, minimálna potreba opravy terénu, plná automatizácia. Tu nebude fungovať ako rušňovodič, rušňok tu. Tu budú len riadiaci nejakí pracovníci, ktorí budú riadiť tieto dopravné systémy. Najvyššia úroveň bezpečnosti. Prosím vás, tá stonová technológia, samozrejme, že využívaná na to, aby
lebo sa to volá aj studnová technológia v tých kolajniciach, ale také ďalšie využitie z bezpečnostného hľadiska. Taká jedna struna o priemere 6 mm udrží teleso hmotnosti 3 až 5 tón. A teraz si predstavte na dôležitých úsekoch plot z 21 takýchto pružín, ktoré zadržia teleso hmotnosti 100 tón. Aj tam. Takže z bezpečnostného hľadiska sa tu venuje veľmi veľký dôraz sa kladie na bezpečnosť cestujúcich. Vysoká rýchlosť. Využitie obnoviteľných zdrojov energie. Čo je veľmi dôležité, tento dopravný systém je bez negatívnych vplyvov na človeka. A dobrá správa pre investorov, že rýchla návratnosť. Projekty sú vypracované, že tá návratnosť pre investorov je 3 až 5 rokov. Ukážte mi stavebný projekt, ktorý má návratnosť 3 až 5 rokov. Najskôr 25 až 30 rokov sú návratnosti. Takto je pripravený ten ostrov, máte to možnosť vidieť vľavo, je tam teraz samý piesok. Je tam asi 10 km dlhý ostrov. No a vpravo a vidíte, aký je zelený, tak to bude vyzerať v roku 2019. A práve tu po obvode toho ostrova vidíte také kruhy v mori a to sú vlastne tieto budovy takéto kuželovitého tvaru, respektíve valcovitého tvaru. A toto je budovanie týchto budov na mori. Tam dole vpravo vidíte aj loď, ktorá pláva pomedzi ne. No a zvláštnosťou tých dopravných systémov medzi týmito budovami, vidíte, že vzdialenosť je zhruba 1 km medzi dvomi týmito budovami, ten kolajnicový systém môže byť prehnutý a ten previs v strede môže byť až 50 metrov, ale to sú kolejnice, to nie je lano. A výhodou je, že aj Abu Dhabi proste platí zemská príťažlivosť, že tieto systémy dve tretiny svojej trasy idú bez pohonu. Ako som hovoril, lebo je tam zemská príťažlivosť. Až na jednu tretinu potrebujú nejaký pohon, či už tú solárnu energiu, elektrickú, alebo ten spalovací systém toho ekologického paliva. Čiže aj z tohto dôvodu je tá prevádzka veľmi lacná. Čiže toľko to k tomuto projektu. Poďme ďalej, ďalší projekt, napríklad v Petrohrade, letisko Pulkovo, zastávka metra, čiže doprava pasažierov z letiska priamo k metru. V Ruskej federácii každé väčšie mesto, samozrejme nie, tam sa nemyslí väčším mestom 100 tisícové mesto ako tu na Slovensku alebo v Čechách, ale treba s nad milión obyvateľov, má vypracovaný projekt po spoločnosti Skyway. Je vypracovaná južná trasa, východná trasa, severská trasa, trasa okolo Čierneho mora, desiatky a desiatky projektov, ktoré čakajú na implementáciu. Veľmi dôležitý segment alebo úsek v živote spoločnosti Skyway bolo založenie cestovnej spoločnosti v Austrálii, Skyway Transport Austrália, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook, mimochodom bývalý minister dopravy Austrálie. Čiže týmto spôsobom tu môžete vidieť podpis memoranda, podpis mluvy na spoluprácu medzi pánom Junickým a Rodom Hookom, ktorý mimochodom Austrálie je veľmi uznávaným odborníkom. On žije v južnej Austrálii, v tom južnom Velse, kde sú tie krásne pláže v Adelaide, kde vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné komunikácie, rozšíril elektrické trate a tak ďalej, mosty prechodcov. Čiže je veľmi činný a veľmi známou osobnosťou. A práve takýto človek má na starosti rozvoj spoločnosti Skyway Austrálii. Mimochodom, sú tam spracované už 18 projektov, ktoré sa postupne budú realizovať. Na budúci rok začína sa budovať v Adelaide z univerzity, Flinders univerzita na stanicu a tento dopravný systém bude dopravovať väčšinou študentov na túto univerzitu.
Veľmi dôležitým faktorom je, že o tento dopravný systém je vo svete veľký záujem. A momentálne predobjednávky, prosím vás, predobjednávky chápte ako kontrakty, ktoré sú odsúhlasené, predsúhlasené a ktoré sa naostro podpíšu po certifikácii. A takýchto predkontraktov, predobjednávok je v hodnote viac ako 350 miliárd eur. Tieto krajiny, ktoré sú tu, už dávno, dávno pribudli k ním Nové India, Čína, ďalšie krajiny Južnej Ameriky, africké krajiny, Tanzánia a podobne, kde prednedávno pán Baburín, ktorý je aj právnikom spoločnosti a má na starosti aj zahraničné styky, rozširovanie spoločnosti sa vrátil z Tanzánie. Čiže toto sú tie veci, ktoré predurčovali k tomu, aby spoločnosť mohla v júni prejsť zo 6. etapy rozvoja na 7. etapu rozvoja. Čo to znamená? To znamená, že je zabezpečené uznanie technológie Ruskou federáciou ako ministerstvom dopravy Ruskej federácie ako technológia inovatívna, nevyhnutná pre implementovanie dopravného systému Ruskej federácie. Medzinárodné uznanie tým, že projekt sa začína budovať budúci rok aj v Austrálii. No a samozrejme, k tomu medzinárodnému uznaniu patrí aj to, že o tento projekt, tento dopravný systém veľký záujem. Uvidíte, čo sa bude diať po výstave. Ale treba konať ešte pred výstavou. To je dôležité. Z akého dôvodu? Za chvíľku sa k tomu dostaneme. Ekotechnopark. Čo to vlastne je? A práve som včera dostal fotku do mobilu, nakoľko títo chlapci z Českej republiky boli v tom ekotechnoparku a odfotili, keď videli mená niektorých ľudí, ktorých poznajú pri stromkoch, lebo máme tam štítky, totiž to v apríli, keď sme navštívili ekotechnopark, tam sme vysadili každý aj stromček tam. A včera som dostal fotku, že ten môj stromček je zelený, pekný, už narástol. Je to 35-hektárový pozemok, ktorý je 66 km od Minska, čiže buduje sa tento ekotechnopark v Bielorusku pri mestečku Marina Gorka. Kvôli čomu? Prečo potrebuje spoločnosť ekotechnopark? Pozrite sa, certifikovať jeden vysavač, to nie je problém. Postavím ho tieň na stôl, kde príde komisia, dajú tam prístroje na hlučnosť, na množstvo prechodu vzduchu, na to, koľko elektriny spotrebuje, či je bezpečný, nejako to odmerajú a certifikát je hotový. Takže certifikovať dopravný systém, to vyžaduje trošku viac. To vyžaduje vybudovať také trasy, ktoré budú vyzerať ako v reále. Napríklad na ten vysokorýchlostný dopravný systém je potrebná trasa dlhá 15 km, aby sa dosiahla rýchlosť 500 km za hodinu. Na mestskú dopravu 2 km. Na nákladnú dopravu 800 metrov. A vybudovanie takéhoto ekotechnoparku tiež stojí samozrejme kopec peňazí. 300 miliónov dolárov. 300 miliónov dolárov. Samozrejme, že keď sa dobuduje koncom septembra a keď sa v októbri začne certifikačný proces a sem budú pán Junický a ďalší predstavitelia spoločnosti privádzať odborné týmy, odborníkov, nech vidia na vlastné oči, ako to funguje a tu sa budú podpisovať kontrakty. Čo my s tým máme spoločné? No veľmi veľa. Nakoľko v roku 2013 po trojročných veľmi urputných rokovaniach, lebo prvou ideou spoločnosti Skyway bolo získať dvoch, troch veľkých investorov na vybudovanie tohto projektu, na vybudovanie ekotechnoparku, alebo nejakú veľkú banku, alebo finančný dom. Lenže tie rokovania trvali 3 roky. Každý by bol chcel financovať tento projekt, ale chcel byť aj majoritným vlastníkom. A pán Junický povedal, že tak to nie. On sa venuje tomuto projektu,
skoro 40 rokov, aby niekto iný bol majoritným vlastníkom. A v roku 2013 po zasadnutí rady riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým sa rozhodli, vyhlásili spôsob financovania mikroinvestovaní. Alebo v podstate kolektívne investovanie. To znamená, že pán Junický na základe duševného vlastníctva spoločnosti, to vlastníctvo je ocertifikované. Spoločnosť po ohodnotení tohto vlastníctva mohla emitovať akcie, ktoré samozrejme ešte momentálne nie sú zobchodovateľné. Spoločnosť je v štádiu IPO, čiže toto obdobie musí podľa medzinárodných pravidiel, medzinárodných zákonov trvať minimálne 3 roky. Je to obdobie, kde súkromné vlastníctvo postupne prechádza do vlastníctva investorov. Čiže do vlastníctva tých ľudí, ktorí prispäjú spoločnosti na vybudovanie ekotechnoparku a samozrejme potom budú mať možnosť sa zúčastniť aj adresných projektov, ktoré sa budú postupne budovať. Čiže preto máme my teraz veľa spoločného s tým ekotechnoparkom, lebo spoločnosť nám ponúka podiely, akcie, ešte raz hovorím, zatiaľ nie sú zobchodovateľné na burze. Spoločnosť sa chystá na burzu po dosiahnutí nominálnej hodnoty 1 dolár. Momentálna nominálna hodnota, čiže to je reálne nominálnej hodnoty. Každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. A momentálne, nakoľko pomôžeme spoločnosti našimi príspevkami, našimi mikroinvestíciami dobudovať ekotechnopark, tak spoločnosť nám za to poskytne určité počty podielov, akcií. Tie balíky máte možnosť vidieť tu. Samozrejme už v tejto 7. etape, nie s takým diskontom, ako to bolo v 6. etape, nakoľko tým, že som spomínal, že spoločnosť prešla zo 6. etapy rozvoja do 7. etapy, už je to projekt s nízkym rizikom. Čiže už tie veľké diskonty už sú minulosťou, ale povedzme si úprimne, kúpiť nejaký výrobok, ktorý má hodnotu, dajme tomu 100 dolárov, 270 razy lacnejšie, ako jeho hodnota sa oplatí. Kto si to môže dovoliť? Podľa mňa každý. Nakoľko tie balíky akcií sú ostavené tak, že dôchodcovia, študenti môžu napríklad ten 25-dolárový balík, to znamená za 10 mesiacov spolu zaplatiť postupne 250 dolárov a ten klient je majiteľom 35 250 tisíc akcií v hodnote 35 250 tisíc dolárov. 35 250 dolárov. Je to dobrý obchod? Keby som vám teraz povedal, že položte mi na stôl 250 dolárov a za 2 roky vám za to dám 35 tisíc, urobili by ste to? Napriek tomu sa tieto nízke balíky ani veľmi nepredávajú. Najpredávanejším balíkom pre bežných ľudí, ktorí pochopia, o čo tu ide, je ten balík za 200 dolárov, to je mesačná splátka na 9 mesiacov, čiže tí klienti zaplatia spolu 1800 dolárov a sú vlastníkmi 549 tisíc akcií v hodnote 549 tisíc dolárov. To nie je špatné. Počkať si 2 roky, možno ani nie 2 roky, nakoľko sa odštartuje budúci rok vnútorná burza, tomu sa zvyknem vrátiť a objasňovať práve na tom technickom webinári. Samozrejme, tých ponúk je viacero. Ten diskont, ako som už hovoril, znamená, keď vydelíte jedna, čo je nominálna hodnota 1 dolár, deleno napríklad 270, tak vám vyjde priama nákupná cena 0,00 približne 4 dolára, čiže 270 razy nižšia hodnota ako 1 dolár, ako je hodnota jednej akcie. Pri týchto 10-mesačných splátkach treba aspoň 500, 1000, 2500, dokonca 5000 dolárov získavate už milióny akcií. Viete, ja som mal predstavu, že do konca tohto roka
bude mať tak asi 2-3 milióny akcií. Momentálne už mám 12 miliónov. A zaplatil som $250 za 12 miliónov akcií. Ako? Aj to sa možno dozviete v nedeľu. Samozrejme tých ponúk, okrem tých splátkových, lebo je to umožnené podľa toho, kto ako si môže dovoliť. Buď si kúpiť jednorázovú investíciu, alebo si tie investície rozložiť na splátky podľa toho, koľko mesačne samozrejme vyjde. Sú tu jednorázové možnosti, tu sú tie diskonty samozrejme o niečo vyššie, je tu možnosť 4-krát postupne po $1000, spolu získate vyše milióna akcií, alebo najpopulárnejší balík medzi podnikateľmi, ten $5000, to je jednorázová investícia a ste majiteľ 1 milión 400 tisíc akcií v hodnote $1 400 000. Ja si myslím, že to tiež nepotrebuje viac komentáru. To len potrebuje sa rozhodnúť a povedať si, ktorý balík chcete, či niektorý zo splátkový, alebo jednorázový. Samozrejme, tých jednorázových, tých tie sú viacero možností, 10 tisíc, 25, 50 tisíc. Aké sú výhody a istoty? Lebo samozrejme, každého investora zaujímajú výhody a istoty. Ja tu mám niektoré popísané, ktoré sú z tej klientskej zmluvy, alebo z tej zmluvy, ktorú podpisujete, už keď dostávate certifikát, nákup akcie na základe klientskej zmluvy. To nie je žiadne pošle, oni mi pošlú, nie. Kupujú sa akcie Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. To máte napísané v zmluve a máte to napísané aj na certifikáte. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité. Nie v súlade s ruským, ale s britským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, že tie akcie sú jej, že ona je právoplatným vlastníkom, že tie akcie nie sú obmedzené, nie sú vymáhané súdom, nemajú na tie akcie nároky nejaké tretie strany a tak ďalej. To tam všetko máte v tej zmluve napísané. Veľmi dôležitý bod, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A samozrejme, klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, pokiaľ v momente žiadosti ešte tie nie sú zúštované na nákup akcií, spoločnosť klientovi bez nejakých otázok peniaze vráti. Toto je len niekoľko tých istotých výhod, ktoré som vybral z tej kúpno-predajnej zmluvy. A samozrejme, tam je toho o mnoho viacej a myslím si, že tá kúpno-predajná zmluva je napísaná veľmi korektne. Máme tu človeka, ktorý má akcie týchto spoločností, niektoré, napríklad Google alebo Microsoftu. Prihláste sa mi do chatu. Pokiaľ je tu taký človek, už by som rád takéhoto jedinca videl. No, ťažko sa hľadajú títo ľudia, lebo totižto v tej fáze tieto spoločnosti, ktoré sa nachádza momentálne v Skyway, kde potrebuje investovať peniaze do výstavby, a oni museli investovať a hrozné peniaze do výstavby systému, príprava projektu a tak ďalej, lenže nešli formou mikroinvestícií. Ale išli práve formou, že tie akcie, aj Google malo akcie Google mali hodnotu centov na začiatku, ešte predtým, ako Google kotoval akcie na burze. Lenže tam nebolo poskytnutá možnosť všeludového mikroinvestovania. Tam tie akcie pokúpili finančné domy, banky, veľkí obchodníci, podnikatelia. Prečo už teraz toľko ľudí neinvestuje do akcií týchto spoločností? Však Googleové akcie majú hodnotu okolo $600, vyše $600. Lebo tá volatilita je veľmi malá. Už tie výkyvy sú veľmi malé. Kedy sa oplatí do nich investovať? Na začiatku, keď tá hodnota bola nízko. Všetky tieto spoločnosti sú mimoriadne úspešné.
Kvôli čomu? Lebo splnili minimálne dve podmienky úspešnosti. Že priniesli svetu niečo nové, úplne nové. Nový produkt, nový systém, nový výrobok. A ľudia tento systém, výrobok, nový spôsob predávania chcú, používajú. Pajonický hovorí, že spoločnosť Kaiwei má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto spoločností. Je dopravný systém spoločnosti Kaiwei úplne unikát? Je to novú? No určite. Na základe týchto informácií, ktoré ste dostali, myslíte si, že ľudia to budú používať, pokiaľ už momentálne vypočítaná jedna hodina cestovania na 8 dolárov. Čiže 500 km za 8 dolárov. Budú to ľudia používať? No určite. Tak potom nie je potrebné veľa rozmýšľať nad nákupom akcií spoločnosti. Teraz je ten čas. Lebo keď sa dokončí ekotechnopark, keď sa urobí certifikácia, nebude žiadny diskont 1:270. Diskonty sa budú pohybovať 1:25. Lebo je to podľa toho 15-etapového plánu, ktorý je pripravený. Teraz sme v 7. etape. Za chvíľu bude 8. etapa, 9. etapa do konca tohto roku. 10. etapa budúci rok už nekúpiť akcie spoločnosti za diskont 1:270. Čiže teraz je čas zabezpečiť pre vás, pre vaše deti, pre vašich vnukov lepší život, krajší, ako ste mali doteraz. Samozrejme, rozhodnutie je len a len na vás. To už je váš príbeh. Ja by som sa vám chcel poďakovať za účasť na dnešnom webinári. To bol posledný slajd z mojej prezentácie. Samozrejme, pokiaľ máte otázky, môžete mi ich napísať do četu a pokiaľ budem vedieť, tak... Áno, mám overený postup, máme ten postup, Joško, ale svik sem nepatrí. Sú nejaké otázky ešte? Pane, zase nie je možné vložiť na depozit cez kreditnú kartu. Ruská kreditná platforma moju kreditku neakceptovala. Pokúšal som sa o to viackrát, včera aj prevčerom. Viete nám tomu niečo povedať? Odkedy zradili možnosť platby z Polska, zo Slovenska, z Maďarska do tie pobalské, spolu s pobalskými krajinami a s Ruskom, zatiaľ som nedostal nejakú sťažnosť, že by zo Slovenska nebolo možné zaplatiť a platilo hodne ľudí. Zatiaľ sú ešte problémy v Čechách, to viem, na ktorom sa pracuje, ale že by to bolo na Slovensku nejaký problém, neviem. Skúste mi poslať mail, pane inžinier, a pokiaľ viem, tak viem pomôcť preposlať nejaké drobné. Dobre. Áno, zajtra sa vidíme, teším sa na to školenie. Jakým spôsobom bude možné speňažiť akcie Skyway, ktoré mám dnes registrované ako vlastník v vnitřní databázi? No, určite myslíte, pán Petras, alebo Petra S., pani, neviem, na tú vnútornú burzu. Pozrite sa, hodne fondov, hodne veľkých investorov je pripravených na investovanie. Ďalej do spoločnosti budú investovať do akcií spoločnosti Skyway, hodne budú investovať spoločnosti, ktoré budú stavať dopravné systémy. A teraz si zoberte, pokiaľ tieto spoločnosti si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, keď si budú chcieť zvýšiť počet svojich akcií. Ku komu sa obrátia odkúpiť akcie? No, juridickému ťažko. Juridicky chce mať 51% za každý. Drobným investorom. No uvidíme, aká bude ponuka. Tak sa prispôsobíme. Ak tá ponuka bude dobrá, časť akcií predáme. Ak tá ponuka nebude dobrá, tak počkajme, kým bude lepšia. Preto je potrebné teraz mať slušný počet akcií. Že keď budúci rok tomuto príde, aby ste treba čas veľmi výhodne mohli predať a čas si necháte na dividendy a na ďalšie zhodnocovanie. Lebo v prvých rokoch výstavby to zhodnocovanie pôjde veľmi rýchlo hore. Ja hovorím, že to nekonečno, ale v prvých rokoch výstavby
zhodnocovanie akcií pôjde veľmi rýchlo hore a bude o tie akcie veľký záujem. ADV cash rýchle bez poplatku. Áno, mám tie skúsenosti z ADV cash. Je to rýchle, s minimálnymi poplatkami, doporučujem. Budú môcť podávať si relatívne malé množství akcií na veľkém globálnym akciovom trhu. Pozrite sa, osobne si myslím, že áno, keď dáte pokyn na burzu maklérovi, tak maklér vám tie akcie predá. Ja v tom nevidím problém, pokiaľ samozrejme spoločnosť bude na burze. Ešte nejaké otázky? Áno, budem robiť záznam z technického webinára, robím záznam aj z dnešného webinára. Takže nájdete všetky webináry na YouTube, tak ako obyčajne, bude tam záznam. Tak vám ďakujem za účasť, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera, vidíme sa v nedeľu. S niektorými z vás sa vidím už zajtra v Tatrách, s ostatnými v nedeľu, zavolajte si proste ľudí zo svojej skupiny, zo svojej štruktúry. Pripravíme zase niečo nové na ten technický webinár, aby ste mali čím viacej informácií. Čiže majte sa dobre, pa, pa, ešte prajem pekný večer.